Pozrite sa, ako prebieha montáž plachtového prístrežku pre zvieratá od Hagro. Rozbalia sa boxy, vyťahne sa plachta a následne jednotlivé komponenty. Všetko sa rozloží na zem podľa poradia a začne sa s montážou oblúkov. Zamerajú sa základové kotviace pätky, vyvrtajú sa diery a ukotvia sa. Nachystajú sa obvodové zábrany a oceľové lanká, ktoré neskôr poslúžia na finálne napnutie oblúkov. Môžeme začať s dvíhaním oblúkov. Oblúky sa pripevnia do kotviacich pätiek a následne bočnými vzperami. Nakoniec sa uchytia obvodové zábrany. Môžeme začať s osadením predného a zadného čela a následne s hlavnou plachtou. Na kotviace pätky si nachystáme upínacie račne, ktoré neskôr použijeme na finálne dotiahnutie hlavnej plachty. Plachtu si rozostrieme a narežeme si otvory na laná, za ktoré budeme plachtu ťahať. Keď je plachta natiahnutá, dotiahneme všetky laná a prístrešok je pripravený na používanie.